čo Tomáš, ten napríklad odišiel do vlastného bývania, že mne chýba tej Luize trošku? Tak má ten pokus, chce sa osamostatniť a aj Tomáš teda prichádza na to, že aké je to náročné, keď neupratuje mu mama. A my si to viac menej užívame. Je to možno, že až taký čierny humor, ako sa tí rodičia tešia z toho, že majú doma o dieťa menej. Takže ty sa možno tešíš, keď sa ti to stane v živote. Zatiaľ si to vôbec neviem predstaviť, zatiaľ tie deti ešte celkom zvládam a ešte ani nemajú také veľké nohy a veľké topánky, ktoré by ma až tak iritovali v chodbe, takže zatiaľ ešte som rada, že moje deti bývajú so mnou. Teraz chodia do akej triedy? Syna mám tretiaka, čiže pôjde budúci rok po prázdninách, ide do štvrtej a Gretka ešte škôlkarka, ešte rok. Ako mu to ide, to učenie zatiaľ teda? Myslím, že veľmi dobre, akože je to zmena určite pre každého rodiča, ale veľmi sa teším aj zo seriálu Naši, lebo keď sme začali točiť, ešte som mala syna iba škôlkára a na mnohé situácie ma možno aj tento seriál pripravil, že predsa len tie výzvy o tom, ako sa dieťa chce učiť alebo nechce a príde tak, s takou známkou alebo s takou, takže už niekedy sa prichytávam pri tom, že vlastne len si spomeniem, aké texty som mala v seriáli a použijem ich potom v živote. Takže sama edukácia tento seriál, nie len pre divákov, ale aj pre hercov. Ja si myslím, že áno, mne to veľmi pomáha. A čo s chalanmi, ako sa vám hrá teraz? Je to zase zohratejšie, ako každým rokom je to lepšie a lepšie si všímame? Ja ani to neviem porovnať, lebo mám pocit, že stále to bolo dobré, takže ani nie je čo zlepšovať. Proste máme sa radi a to je fajn. Myslím, že to cítiť aj na seriáli, aj na placi. Proste tak nejak zázračne sa to vyskladalo, že keď vojdeme do tohto domu nášho hracieho, tak zrazu sme rodina.